Čaute motorajdiaci, vítam vás pri najnovšom teste z dielne motorajd.sk. Dneska si predstavíme jednu naozaj chuťovečku a exkluzívnu motorku a exkluzívnu značku. Aj keď tie exteriéry za mnou tomu možno nenasvedčujú, tak bude to tak. Hovorím o značke, ktorá má za sebou už viac ako 80 ročnú históriu a hovorím o značke, ktorá pôsobí v Taliansku a vyrába dodnes svoje motorky vlastne ručne. Všetky tieto motorky tejto značky vznikajú v továrni a sú od prvého do posledného dielu kompletované ručne. Hovorím o značke Motomorini a za mnou si už môžete pozrieť nádherný scrambler Motomorini 1200 Super Scrambler. Keďže Motomorini nie je u nás celkom tak úplne známa značka, tak by bolo dobre na úvod si povedať niečo aj o histórii Motomorini. Firmu založil v roku 1937 Alfonso Morini, bol to pretekár a konštruktér. V tých časoch postavil veľmi úspešný dvojtaktný motor 125-ku, s ktorou urobil niekoľko rýchlostných rekordov v Monze, ktoré až 20 rokov neboli prekonané. Napríklad túto značku Motomorini si vybral aj známy pretekár Giacomo Agostini ako svoju prvú pretekárskú mašinu. V roku 1970 bol dôležitý milník pre túto značku, kedy do nej prišiel Franco Lambertini, ktorý opustil značku Ferrari. A vlastne bol to konštruktor motorov, ktorý postavil 72-stupňový Betwin 350 a 500. To bola veľmi úspešná história. To bola vlastne 3,5 a 500. Aj to označenie bolo také. Boli to zaujímavé, veľmi a úspešné motorky. Pre zaujímavosť, tá 3,5 v tých časoch stála rovnako ako Honda CB750. Z toho ale vyplýva istá teda konkurencia, ktorá narobila problémy nejednému európskemu výrobcami v tých časoch, takže v roku 87 bola značka Motomorini predána Castiglionovcom, čiže Kadžive, nasledoval istý úpadok. Až v roku 99 synovec Alfonza, teda zakladateľa, Franco Morini, odkúpil od Ducati vlastne práva na značku Motomorini a začala nová éra tejto značky. Tá je už spojená s týmto motorom, 1200-kovým dvojvalcom, ktorý dostal meno Di Albero Corsa Corta. My sa na ňo pozeráme aj teraz v tomto modeli. Je to vlastne 80-stupňový Betwin, ktorý stavia na základoch motorov, ktoré stával vlastne Franco Lambertini. Pred nedávnom vlastne predstavili model Milano a Motomorini Super Scrambler je novinka pre sezónu 2020. Najväčšou pichou značky je tento motor so značením Di Albero Corsa Corta s obsahom 1187 kubíkov. Je to vidlicový dvojválec s válcami, ktoré zvierajú uhol 87 stupňov a jeho konštruktérom je Franco Lambertini. Tento motor má viacero zaujímavých konštrukčných riešení, ktoré mu dávajú jednoznačný vlastný charakter. Ten uhol 87 stupňov zabezpečuje, že motor má pomerne dobrý a hladký chod, takže nepotrebuje vyvážováky. Vďaka tomu ide veľmi ochotne do vysokých otáčok. Má takisto veľké vŕtanie, 107 mm, čo umožnilo väčšie ventily. Hlavy valcov sú z hliníka s prímesou 10% krémiku. Tento motor dokáže naladiť rôznym spôsobom, bol naladený aj na 140 koní v minulosti v niektorých športových modeloch. V Super Scrambleri, motorke, na ktorú sa pozeráme, je motor naladený na 116 koní pri 8000 otáčkach a maximálny krútiaci moment 108 Nm pri 7000 otáčkach. Motomorini je v podstate exkluzívnym výrobcom a tak neprekvapí, že na tejto motorke nájdeme výbavu alebo komponenty rôznych luxusných značiek. Samozrejme, nemôže chýbať to, čo je najväčšou pichou tohto stroja a to je ich vlastný motor, o ktorom som už hovoril. Okolo neho je tu trubkový rám z chrom-molybdénových trubiek, pozvaraný vlastnej konštrukcie a rovnako je urobená aj zadná kyvná vidlica. Pre Talianov typicky krásny výfuk, pohynané trubky, pospájané, namotané všelijako okolo motora, ukončené dvojitou koncovkou. Ten motor vám aj naštartujem a budete počuť ten krásny zvuk, ktorý produkuje a samotný prejav pri štartovaní. Takže pre Talianku povedal by som taký typický zvuk toho štartéra, ktorý ako keby neochotne obracal tým mohutným motorom.
ale vďaka tomu teda vždycky naštartuje a ten zvukový prejav, ako môžete počuť, je vynikajúci. Keď budeme pokračovať v tej výbave, tak samozrejme začnem dole od podvozku. Ten dodala talianska firma Mupo, možno nie je až taká známa u nás, ale je to rovnako exkluzívny výrobca veľmi kvalitných podvozkov. Samozrejme, podvozok je plne nastaviteľný, tá firma sa hodne angažuje aj v motošporte. Čo sa týka kolies, 17-ky, vypletané kolesa a sú obuté do týchto pneumatík Pirelli Scorpion Rally STR, takže to sú také síce akože štoplové pneumatiky, ale všetci dobre vieme, že majú vynikajúce vlastnosti, hlavne teda na ceste. Brzdy samozrejme dodala firma Brembo, to najlepšie, čo môže byť, radiálne štvorpiestiky, radiálna pumpa, nastaviteľné páčky, rovnako radiálna pumpa od Bremba je aj na spojku, ktorá je kvapalinová. Celá motorka, tak ako sa na ňu pozeráme, plne natankovaná, pripravená na jazdu, má hmotnosť 202 kg, takže takisto veľmi dobrý údaj. Čo sa týka elektronickej výbavy, dnes už povinná jazda, komplet LED osvetlenie vpredu, vzadu, denné svietenie, LED smerovky, plne farebná prístrojovka TFT, má viacero zobrazení a možností, ale inak je to taký základ a nemôže chýbať systém ABS najnovšej generácie. Našťastie tu má tlačidlo na vypnutie ABS-ka na zadnom kolese, takže znova dobrá vecička pre trošku si užitia srandy a zábavy na tejto motorke. A s tým súvisí aj systém trakčnej kontroly, ktorý na tejto motorke nie je. Ja to považujem rozhodne za výhodu, pretože Motomoriny určite nestavia motorky pre začínajúcich jazdcov a tak, ako je celá táto motorka postavená a nastavená, si myslím, že tú trakčnú kontrolu nepotrebuje, aby zbytočne uberala vlastne ten zabavný charakter. Na mnohých iných motorkách by som privítal, aby tam nebola, alebo aby sa dala trvalo vypnúť. Tuto tento problém odpadá a v tomto prípade to korešponduje s tým, ako Motomoriny stavia motorky, ktoré sú moderné, čo sa týka techniky, a napriek tomu sú jednoduché a obsahujú v sebe tú čistú radosť z jazdy na motorke ako takej. Super Scrambler vychádza z modelu Milano, teda Motomoriny Milano. To je vlastne dizajnovo postavené tak, aby sa ponášalo na tú historickú 3,5. A ten Super Scrambler je strihnutý viacej do toho Scrambler štýlu. Je to hlavne zmena aj v tých kolesách a v tom podvozku. Tie zdvihy sú tu 120 a 110. Na tejto motorke inak máme nejaké doplnky a to sú tieto brašne. Vlastne dávajú tomu taký ten fajný retro a Scrambler štýl. Inak táto brašňa je zamykateľná a pomocou kľúča sa dá jednoducho teda odistiť a odobrať z motorky. Potom tu ostane takýto maličký nenápadný nosič. Tá brašňa sa nachádza len na tejto strane, pretože na druhej strane je dvojitá koncovka výfuku a zároveň nám odkryla pohľad teda na kývku. A napríklad aj rôzne detaily, ako je aj tento napínak reťaze. Toto tu je teda príplatková výbava, rovnako ako tá malá kapsička, takisto hnedá, kožená, ktorá je vedľa motoru z druhej strany. Asi najviac vás zaujíma to, ako táto motorka jazdí. Musím povedať, že som si ju vyzdvihol pod Tatrami a hneď sme si neskutočne sadli. Musím uznať, že to najlepšie, čo na tejto motorke je, je rozhodne ten motor. Je to jeden z najlepších vidlicových dvojvalcov, aké som jazdil. Pravdepodobne je to teda tou jeho konštrukciou, ako je spravený. Má fakt skvelý záťah od spodu a fakt je veľmi ochotne točivý a veľmi ochotne ide do otáčok. Je to niečo, čo ma prekvapilo, ale aj výnimočne potešilo. Je cítiť, že ten motor bol naladený aj na 140 koní, takže má nejakú výkonovú rezervu. Kašlite na tie údaje, kašlite na tie čísla, ktoré sa o ňom dozviete, alebo ktoré sú v tej tabulke. Túto motorku s týmto motorom si potrebujete vyskúšať. Ako celok je veľmi ľahká, je veľmi obratná. Posed je na Scrambler upravený, má vysoké riaditka, široké riaditka, takže tá motorka sa skvele ovláda. Teraz hovorím samozrejme o ovládaní na ceste. Podvozok je typicky taliansky, na naše pomery by som povedal tvrdší, športový. Na druhej strane dáva neskutočnú istotu a neskutočnú zábavu, čo sa týka jazdenia v zákrutách. Pneumatiky máme síce tieto STR-ka, sú to akože štuple, ale na tej ceste sa
Netreba absolútne toho obávať. Vieme, že to sú gumy hodne imidžové, do toho scramble štýlu vhodné a sú to gumy, ktoré na ceste, ale fungujú vynikajúco. Brzdy, čo k tomu povedať, predná úplne viacej si človek nemôže ani žiadať. Zadná potrebuje trošku väčšiu dráhu alebo väčšiu silu, povedal by som, ale inak bez problémov. Je to vlastne motorka, ktorá nemá absolútne nič navyše a všetko je namotané okolo tohto nezvyčajného motora. Pokiaľ je si srdcom jazdec, ktorý si rád užije športovú jazdu a nepotrebuje k tomu 150-180 koní, tak táto motorka ťa bude neskutočne baviť. Naozaj taká iná nie je, podobná. Sú teda iné vidlicové dvojvalce, ale majú, povedal by som, iný charakter. V tomto tu si myslím, že tá Moto Morini to má nastavené veľmi dobre a v tom motore má, povedal by som, veľký klenot. Ten zvuk vás nutí jednoducho jazdiť a využívať ten motor od tých spodných otáčok, kedy má takú tú vibráciu takého zúrivého zvieraťa, až po tie vysoké otáčky, kde sa chová ako vyslovene športový vidlicový dvojválec. Ak by sme mali hľadať chybičky na tejto motorke, tak by sa nejaké drobnosti našli, také typicky talianské vecičky, ako tá zadná brzda, ktorá vyžaduje trošku viacej práce, by som povedal, potom prístrojovka. Neviem, ľudia dnes všade chcú tie farebné LCD prístrojovky. Ja si myslím, že na túto motorku by oveľa viac pasovali nejaké analógy. Tá prístrojovka je pomerne jednoduchá, má tam tie 4 zobrazenia. Mal som trošku problém na priamom svetle to pozerať, potom som zistil, že to má hodne dočinenia aj s mojim dvojím plexi. No a neskôr som vlastne v nastaveniach našiel, že bol nastavený manuálne pevný jas. Ako som to prepol na automatiku, tak táto nevýhoda kvázi tej prístrojovky zmizla. No a to je asi tak všetko, čo by som tejto motorke našiel ako nevýhody. Moto Morini Super Scrambler je super zábavná motorka. Ak sa ti dizajnovo páči, tak nie je čo riešiť, pretože takýchto na cestách veľa nebude, takže bude rozhodne dlhodobo neokúkaná. Jazdné vlastnosti vynikajúce, dá sa s tým doslova stíhať aj športovým motorkám, aj iným konkurentom. Dokonca si myslím, že ten motor mnohých konkurentov predčí. A s týmto doplnkovým kufríkom si myslím, že odnesieš aj nejaké tie základné vecičky. Navyše to dáva tej motorke taký dobrý štýl, by som povedal. A zároveň je to hodne praktické na kopu drobností, ktoré si odvezieš na výlet. Za mňa teda vynikajúca mašinka, vynikajúci čas, ktorý som mohol stráviť v jej sedle. Hlavne som si to užíval, alebo hlavne som jazdil po ceste. Vidíte, že momentálne aj počas natáčania videa je trošku zašpinená, za čo môže aj počasie, ktoré dnes panovalo, a aj to, že som si nenechal ujsť výlet do nejakého toho terénu. Čo sa týka offroadu, nejako špeciálne by som to nespomínal, lebo nemyslím si, že to je motorka stavaná do terénu, ale dokáže to, čo tí rôzni jej konkurenti z toho Scrambler prostredia, takže na nejakej tej šotolinke a poľňačke s tým, že to nemá trakčnú kontrolu, si jazdec dopraje nejaké tie driftíky, môže si vypnúť ABS-ko, takže si môže pekne brzdiť aj zadným kolesom a môže to byť na také blbnutie takisto veľmi zaujímavý funbike. Toľko odo mňa do tohto videa. Chcel by som samozrejme poďakovať importérovi tejto značky, exkluzívnej značky, že sa odhodlal a zapožičal mi takýto krásny kúsok, takúto krásnu motorku a verím, že sa dočkáme ďalších exkluzívnych a luxusnejších motoriek, ktoré táto firma MR43, ktoré táto firma dováža na český a slovenský trh. Takže vám ďakujem, že ste sledovali toto video. Ako tradične, ak nemáte ešte zaškrtnutý odber nášho kanálu, tak spravte a sledujte samozrejme aj Motorajde.sk, kde nájdete mnoho materiálov, informácií zo sveta motoriek. Tak vás pozdravujem z Košíc, majte sa pekne. Čauko!